a Bolonarsede. Dokonalá družina zbojníkov zostavená v súlade práv Uhorskej únie. Nevynímajúc rasové, handicapované, ba ani inak orientované menšiny. 7 statočných. Vzopreli sme sa osudu. Vzali do rúk valašky, čípky proti hemoroidom a vyrazili do hôr postaviť sa na stranu zbedačelého pospolitého ľudu. Ale toto bola srdce vracajúca príbeh. Ja som sa preposral od podojaťa. A kde je zalezený tá tvoja kamradina z Dvojnícka? Hovor! Práve sa vám prišli predstaviť. Tak toto je Ďury. Ďury Jánošík. Vodca, zvodca, ale aj generálny riaditeľ našej zbojníckej družiny. Brutálny poét, ktorý zabíja pohľadom. Bojové schopnosti aikido, daikiri, mochito. Obľúbená zbraň, valaška. Je to niečo ako vychádzková sekerka, ale keby ste stretli medveďa, tvárte sa, že ju nemáte. Úroveň zabiják čistič. Kto do teba jeden hrach? Ty do neho hrsť. Kto do teba jeden vlas? Ty do neho srst. Hraj noha. Najväčší zabiják družiny. Silný ako noha od gulečníku. Chlapov zapletá ako vianočky. Je ako tlakový hrniec. Keď mu stúpne para, nedá sa zastaviť. Bojové schopnosti, grécko-rímske caciky. Obľúbená zbraň, kijak zvaný bolehlav. Úroveň, trieskač, dorážač. Ilčík, majster sveta v dojení cicíkov, držiteľ ocenenia Golden Vemeno. Vo voľnom čase šachista amatér, hrdý na úspechy svojich obľúbených žiakov, Karpov a Kasparov. Agilný, besný typ, krycie meno Čivava. Bojové schopnosti, kuše breše svinia malá. Obľúbená zbraň, svišťavá valaška. Úroveň, stopár, rozviedčí. Slotovčík, národne cítiaci folkový spevák. Jeho životným poslaním je dotiahnuť rodinný recept na tresku do dokonalosti. Poznávacie znamenie neznáša Čákyho. Bojové schopnosti taekwondo, bumbo nam bon jovi. Obľúbená zbraň, rozladená gitara. Úroveň, brnkač, odrážač. Čo mi tu ty budeš brať na slovenskom území? Handicapčí. Jeho slabosť je aj jeho najsilnejšia stránka. Kde iní končia, on sa zapína. Prvý na boisku, posledný z boiska. Vojnový veterán bez mena, veku a jazyka. Bežec na dlhé trate. Legenda hovorí, že mu odťal nohu samotný Džingis Khan. Bojové schopnosti, páranie, háčkovanie. Obľúbená zbraň, katová sekera. Úroveň, porcátor. Repčík. Čierny panter s hudobným trojizbovým bítom. Prispôsobivý utečenec s multikulturálnymi návykmi. Bojové schopnosti hurmikaki nigiri. Obľúbená zbraň rap style. Úroveň bombardéris. Prezývka falafel. Moje meno Repčík je, to všetci vedia dobre. Olúpim, ozbíjam, beriem všetko, čo je tvoje. Božinku, to vám ale trvalo, chlapi. A toto som ja, Uhorčík. Skutočný mozog všetkých operácií a celej kompany. Drsný chlapík na vonok, no v skutočnosti som stále dobrá maminka, ktorá sa stará o svojich chlapcov. Varím, periem, vyšívam, zapletám copíky, čítam pred spaním na sociálnych sieťach. Obľúbená zbraň, šuter, bakuľa a nechcem sa chváliť, ale venušine gule hádžem na 200 metrov. Bojové schopnosti, bušu, manikúring, pedikúring. Úroveň, som tieňový kápo di tutti capi.